No, skús uhádnuť podľa tohto zabezpečenia, že v ktorej krajine spím. Alebo som spal už ráno. Tak, presnejšie. Tak, toto posunieme sem. Scania mala výhodu, že nebolo treba posúvať sedačku. A tak toto vyzerá vonku. Nádrže vyzerajú byť nepoškodené. Plachta nedorezaná. Takže aspoň v pohode. Všetko, čo tu je není. Dobre, je zalepené. Takže hurá na cestu. Ja, všetko v pohode. To tejto krajine nie je zvykom.